ten starý hrad, čo na tom kopci stojí, ešte dnes kraju vládne ako kráľ. No jeho moci už sa nik nebojí, ako by odjak živa pustý stál. No zažil časy slávne, nenávratné a dávne, keď nebol iba hrbou skál. No hľadaj na ňom ťažké ruky ľudu, jemu za svoju krásu vďačil. On každú skálu, každú hrudu potom a slzami poznačil. Bič plieskal nad ním, ubiedeným a hladným, krvavú pečať do tých múrov vtlačil. Dnes tieto múry trčia k nebu clivo, ich osudy si iba domýšľaj. Stoja tu majestátne mlčanlivo, s údivom hľadia na ten nový kraj. Veľa však pamätajú, na slávu spomínajú, postoj pri nich a počúvaj. Na Spišskom hrade krutí páni vládli, týrali drobnú šľachtu, nielen ľud. Kým nevzoprel sa Roland rytier slávny a nevymanil druhou z tvrdých pút. Tí do boja s nimi šli a dobili hrad pyšný, hodno si na nich spomenúť. Stoj! Tam vpredu. Vidíte, otče? Ľubovňanský hrad. Vidím, synak, vidím. No, poďme! Prestaň sa už konečne mračiť. Neprajem si, aby ťa tvoj nastávajúci uvidel takúto. Usmievať sa musíš, rozumieš? Úsmev slúši dcére krakovského kniežaťa. No tak, usmiej sa, sestrička. No, aspoň na mňa. Vždy som sa tak tešil na tvoju svadbu. Aká bude veselá. Aká ty budeš usmiatá. Teraz sa tváriš, ako by si išla... Na smrť. Na smrť by som radšej išla, ako na sobáš s cudzím človekom a do cudzej krajiny. Zvykneš si. Záujmy nášho kniežatstva vyžadujú blízky vzťah k uhorskej šľachte. Nechápe, prečo sa tak mračíš. Budeš ženou prvého radcu a priateľa samotného kráľa. Budeš žiť na kráľovskom dvore, v blahobite. Čo vlastne chceš? Odpusti, oče. Šibaj! Čo sa tak vlečieš? Šibaj! Veľká česť hostiť na Ľubovňanskom hrade takého vzácneho hostia, ako je krakovský knieža a jeho deti. Som vám k službám s celým hradom, dokedy si to budete želať. A môj zať? Tu je prosím list. Ráčil ho poslať osobitným rýchlým poslom. List? List. Dúfam, že nás nenechá dlho čakať.
Dovolíte, otče? Veľmi rád by som vaše milosti osobne privítal na našom krásnom Spiši, ale povinnosti osobného priateľa jeho kráľovskej milosti, ako i jej dôverného radcu, mi prikazujú zostať i naďalej po jeho boku v týchto ťažkých časoch. V akých ťažkých časoch? Čo sa to tu vlastne v tejto zemi deje? Vysvetli mi to niekto? Nerád by som vám ostal dlžný nejaké vysvetlenie. Už len preto, že vás musím na krátky čas opustiť. Vravte, prosím. Nepokoj. Po celej krajine ako mor sa šíri vlna povstaní. Vypuklo aj tu. Aj tu? Kto povstal? Proti komu? Neznepokojujte sa, vaša milosť. Len drobná šľachta a zemani. Zdá sa, že nie sú spokojní so svojím postavením. Tvrdia, že vysoká šľachta im siaha na majetky. Vraj s nimi zaobchádzame horšie ako s poddanými a preto sa vzbúrili proti nám. I proti jeho kráľovskej milosti. A kto je ich vodca? Taký chudobný rytierik. Roland z Markušoviec. Pred 3 dňami zaútočil na Spišský hrad a dobil ho. Župan Batis lenže vyviazol zo zdravou kožou. Ale kto je pánom Spišského hradu, ten je vlastne pánom celého Spiša. Tak to isté si myslí aj náš najjasnejší kráľ, a preto vydal rozkaz prepoštovi z Spišskej kapituly, ktorý je nielen kňazom, ale aj výborným vojakom, aby dobil hrad späť pre kráľovskú korunu. A čo župan Batis? Kráľ ho odvolal, stratil jeho dôveru, lebo hrad hneď po prvom nápore opustil. A preto pán prepošt povoláva do zbrane všetkých bojaschopných šľachticov, ktorí zostali verní kráľovi. Teda preto odchádzate. Dovolte, otče, aby som smel sprevádzať hradného pána. Stanislav! Chcem spolu s ním hájiť záujmy kráľovského dvora, ktorého ozdobou má byť moja sestra. Som na teba hrdý, Stanislav. Vezmi všetkých schopných ľudí z nášho sprievodu a choď. Nechoď, Stanislav. A nepleť sa do veci, do ktorých ťa nič nie je. Čo ako nemôžeš vedieť, či nemajú pravdu práve tí, proti ktorým chceš bojovať. A poľské kniežatá predsa bojovali vždy za spravodlivú vec. Byť sa za kráľa je vždy spravodlivá vec. Choď, Stanislav. No tak, hore hlavu. A neboj sa o mňa. Vďaka vám, vzácny pane. S Bohom, otec. Vráťte sa skoro a ovenčený víťazstvom. Hanbím sa za teba. Si taká zaujatá voči svojmu ženíchovi, že sa prestávaš ovládať už aj pred cudzími. Nakoniec budeš verejne nadržať rebelom. Ešte, že sa Stanislav zachoval tak príkladne, inakšie by som sa prepadol od hanby. Uhorský kráľ. Tak tento veru nemá ľahké. Zdá sa, že jeho trón stojí na veľmi vratkých nohách. Anna! Nízka šľachta povstala proti nemu kvôli vysokej šľachte. A Tá čo? No čo, veď ide za ňoho bojovať? Za ňoho, oče? A či ste si nevšimli, že aj tu na Ľubovňanskom hrade sa nevyslovuje jeho meno s mimoriadnou úctou? Ještě dneska straší bojový krik a zbraní vrava. Spod kopít koní sněh sa práši, tu sa tá bitka odohráva. Tu je to miesto, kde krv tečie a sneh sa farbí do červená. Tu víria bubny, rinčia meče, tu je tá bitka preslávená. Kráľovský vojak v tomto boji na čísi rozkaz zastal v poli a proti nemu rebel stojí, čo radšej smrť než prehru volí. Tu možno ešte dneska straší bojový krik a zbraní vrava. Sneh sa už za vojakmi práši, ten, kto je v práve, ten vyhráva.
po božích vojakoch. Boží či kráľovský, ale utekali. Aby som tak celkom nevojenský. A čuduješ sa? My od chrbta, vy z hradu. Vy z hradu, vy od chrbta. Hej, dobre si to vymyslel, Roland. Darmo by som dobre vymyslel, keby sme neboli dobre bojovali. Tak je. Na našu bojovnosť a ďalšie víťazstvá. Na zdravie. Počúvajte, a čo keby sme sem teraz pozvali pána prepošta? O, nespomínaj. Na akého ďasa ste ho zajali a sem privliekli? To už ako, na čo? Sám sa nám priplietol do cesty. Prečo neušiel, keď všetci z ostatní zutekali? A keď som ho videl takého opusteného, samotného, tak mu vravím, pán prepošt, tuším, ste sa na Spišský hrad pobrali, už hýbajte s nami! No a nakoľko sme mali spoločnú cestu, tak sme ho priviedli až sem. Pekné ženy ste si mali. Bez žien je tu pusto ako v kláštore. A teraz ešte kňaza. Čo tam ženy? Tie ti privedieme, koľko budeš chcieť. Ak sa ti doktora zapáči, môže sa hneď ženiť, pretože prepošt ťa zošobáš. Taká sa, bratku, ešte nenarodila, čo by Rolanda do okov dostala. Niet pre mňa vernejšie milenky ako moja dýka. Niet pre mňa väčšej lásky ako moja sloboda. Tu počúvaj. Keby videl tú, čo mi dvaja včera, tak neviem. Oj, ženil by sa, ženil. Veru ženil, akože sa Matej zo Spišskej Soboty volám. Ženil. Teda, tu by môže podprisahať. Krásavy tu som ešte v živote nevidel. Ja som už videl kadečo. No. Víla. A čo to táram? Kráľovná víl to bola. Aké prv? Hamuj, nie kráľovná, ale kňažná. Poľská kňažná. A kdeže ste sa vy dvaja po Polsku túlali? Čo po Polsku? Akom Polsku? Však nám je aj tu na Spiši dobre. Vraj po Polsku. Na ľubovni sme ju videli, keď sme boli toto. Ole, nás vedí, že koľky sa na nás hotujú. Neviem, čo by robila polská kňažna na ľubovni. Vraj, počuli ste? Vraj robila. Videl si ty dakedy kňažnú robiť? Nevidel. Pretože kňažná nerobí. Ona vám len čaká. Koho? Na ženícha čaká. Na akého ženícha čaká? Na urodzeného, na veľmi urodzeného, až hen tam z kráľovského dvora. No? A čaká. Z kráľovského dvora vravíš? No? A kto ti to? No ten koniar ľubovniansky, keď som ho toto, no... Si to má svedomie! Nepatrí sa nevestu nechať čakať. Teraz nech chvíľu čakajú tam. Na kráľovskom dvore. Lebo nech si pre ňu prídu sem. Čuli ste? Akýmkoľvek spôsobom ju sem dopravte. No tak, rozumeli ste? Rozumeli. Dobrú noc vám. Počúvajte, ani ju nevidel a vraj hneď ju toto privedzte.
ešte šťastie, že tu máme toho prepoštíka. Na čo? Na čo? Akože na čo? Raz mu bola jedna veštica povedala, že sa ožení s pannou urodzeného pôvodu. Nič to, synak, nič. Krv, ktorú si prelial pod Spišským hradom, zavlaží túto zem tak, že jeden výhonok nášho rodu tu bude prekvitať navždy. Nesvedčí uhorská zem. Ani vám, ani nám. Ďakujem. Skôr v ní zhnieme, než korene zapustíme. Prestaň, Anna. Doposiaľ sa splnil každý môj zámer a splní sa aj tento raz. Ak budú prepoštoví vojaci bojovať tak ako včera, kráľovský trón padne a s ním aj Anin ženích. Bude rád, ak si nakoniec zachráni holý život. Tu sa isto preto neukázal, lebo sa hanbí. Netáraj. Stanislav má pravdu. Oče, vráťme sa domov. Pekne vás prosím. Tvoj ženich je statočný človek. Sám som ti ho vybral. Ak je pravda, čo Stanislav hovorí, vezmeme ho so sebou na čas, kým sa tu pomery urovnajú, k nám do Krakova. A celé kniežatstvo sa mi bude smiať, že som si musela utekať po ženícha až hen do Uhorska. Už zasa hľadáš zámienku, ako by si vyklzla spod čepca. Čo tu chceš? Jeho milosť pán sa nechajú porúčať. A či môžu prísť sa poďakovať. Nech príde. A to rozkáže. Nemal si ho prijať. Cítim sa už celkom dobre. Rana môže začať opäť krvácať. Našťastie nie je hlboká. A dobre som ju ošetrila. Drahý Stanislav, ako sa cítite? A prečo ste odmietli môjho felčiara? Moja dcera je šikovnejšia ako 10 vašich felčiarov. Dovolte, drahé knieža, aby som vyslovil neskonalý obdiv nad vašimi deťmi. Môžete byť na ne právom hrdý. Pán Stanislav bojoval ako lev. On bojoval ako lev, vy ste bojovali ako lev, zbrojnoši bojovali a vrátili ste sa ako? Robili sme, čo sme mohli. Ale tá presila, čo sa na nás vyrútila z Rolandovho hradu... Z Rolandovho hradu? To ste sa už vzdali nádeje vydobiť ho späť? Kdeže, ale... Musíme najskôr nové vojsko pozbierať a potom pána prepošta od Rolanda vykúpiť. A nazdávate sa, že vám ho ten rytierik vydá? Aby sa pán prepošt mohol postaviť na čelo nového vojska, ktoré zaútočí proti nemu? Do toho sa nepleť. To sú mužské záležitosti. Nechcem sa pliesť do mužských záležitostí. Ale vpadla som do nich práve tak nedobrovoľne, ako do celej tejto situácie. Nechcem nič iné, ako sa vrátiť domov. Vydajte príkaz, aby sa môj sprievod prichystal na cestu. Otecko, tak sa vrátim. Nevrátime. Ideme oproti tvojmu ženichovi. Stanislav. Ale to je nebezpečné, otče. Celé územie je obsadené povstalcami. Viem, čo hovorím. Nechcem protirečiť, ale obávam sa, že naozaj neprejdete. Nepôjdeme do Zvolena Popradskou dolinou, ale údolím Torisy. A čo Stanislav? Veď je ešte slabý, nevyvládze toľkú cestu. Sama si hovorila, že rana nie je hlboká. Ale veď pán Stanislav môže zostať tu, kým sa celkom nezotaví. Stanislav. Výborne. Potom prídeš za nami na Zvolenský hrad, kde sa zdržiava král a dúfam, že aj Anin žení. Stanislav. Nechcem vás pustiť na takú dlhú cestu samých. Už som rozhodol. Toto mi niekto draho zaplatí. Sme vám k službám, vaša kniežacia výsosť. Kto ste? Som Matej zo Spišskej Soboty. Oddaný priateľ a verný spolubojovník rytiera Rolanda. A toto sú... Rebeli! Vojaci a druhovia rytiera Rolanda.
Na jeho príkaz ste nás doviedli sem? Ste nielen pekná, ale aj bystrá. Vítajte na mojom hrade, pán... Som kňažna Anna, dcéra Krakovského. Viem. To ostatné viem. Chcel som počuť vaše meno. Iba meno. Akým právom? Povedal som kňažnu, nie knieža. A čo sme ho mali? Právom silnejšieho. Ste unavení. Choďte si oddychnúť. Stretneme sa pri večeri. Prepáčte, že som vás nechal čakať. Nech sa páči k stolu. Anna? Smiem vedieť, čo si sľubujete od nášho zajatia. Nikto nevie, kde sa nachádzame, ale keď sa to dozvedia, prídu nás vyslobodiť. Uvidíme. Mám pocit, že premiéra kráľovej trpezlivosti voči vašim výčinom dosiahne vrchol. Kráľ sa pomstí. Pošle sem vojsko. Počúvate ma vôbec? Prečo privolávate na seba kráľov hnev? Máte spíš zatiaľ. Čo ešte chcete vy? Vy úbohí rytieri. Ja ho... Pokoj. Vašu dceru. Matej. Vaša jasnosť, chcem vás požiadať o ruku vašej dcery. Nikdy! Pokojne. Len pokojne. Mohli by ste si takým strmým skokom do ľadovej vody ublížiť? Nepreceniete svoje sily? Nikdy nepreceňujem svoje sily, kňažná. Vaša jasnosť, pýtam sa vás ešte raz. Ste ochotní dať mi svoju dceru za manželku? Moja dcera je už sľúbená inému. Viem. A môžem vás ubezpečiť, vôbec mi to neprekáža. Ak dáte svoj súhlas, ešte dnes nás osobáši sám prepošt z Spišskej kapituly. Vraj, prečo sme ho sem priviedli? No, neprišiel som do Uhorska, aby som dal svoju dceru nejakému rebelantskému rytierikovi. Srdce sa nedá dobiť týkou, rytier Roland. Vaše posledné slovo, knieža. Vráťte mi dceru a i hneď nás prepuste. Veľmi ľutujem.
Vaša dcéra zostane u mňa ako moja zajatkyňa. To nespravíte! Matej, odprevadíš vzácnu zajatkyňu do pripravených komnát. Budete mať dočinenia s krakovským vojskom. Timotej a Pavol, vyvedte jasné, knieža von z hradu je voľné. Neboj sa, dcerenka. Vrátim sa po teba. Vrátim sa na čele krakovského vojska s tvojim bratom Stanislavom. Ťa vyslobodíme z tohto pelechu. Myslel som, že väčší záujem bude mať urodzený ženík a nie brat. Dovidenia, dcerka. Dovidenia, otecko. Neodchádzajte. Nechcela som rušiť. Ja viem, že vám moja spoločnosť nie je príjemná, ale... Nemám na výber. Som predsa vaša zajatkyňa. Dobre viete, že... Chcel som sa iba rozlúčiť. Rozlúčiť? Hej. Odchádzam na krátky výpad. Ach tak. Vy ste si mysleli, že... Nič. Nič som si nemyslela. Nebojíte sa, že ujdem? Nie. Ste pri dobre strážená. Svoje srdce strážiť ona zabudla, i seba, keď strážiť nechala. A keď už sama zbadá, že vrúcne ho má rada, aj ďalej to skrývala. Tak láska vošla nečakane do srdca krásnej kňažnej Anne. Tak láska vošla nečakane do srdca krásnej kňažnej Anne. Tam ho na postel položte. Na vodu. No tak počuli ste? Choďte. Tak nalejte. No, aj či ste nešikovní, aspoň jedna ženská ruka, keby tu bola. Ženská ruka? Stačí jedna baba a hneď je smola na krku. Tak teraz to všetko odneste. A odíďte. Nepočuli ste? Aj vy. Čo? Tak to zasa nie. Máme ho tu nechať samého. Ja tu s ním zostanem. A čo si s ním sama poradíte? Mu dačo vykoná. Keď bude treba, zavolám vás. Budeme uvedná.
Už smútok na mňa padá, už viem, že mám ho rada. Rada som, že viem, že ho milujem. Keď srdce už krváca, lásku plácam. Rada zaplatím, ak ho nestratím. Keď milý sa uzdraví, rada všetko napravím. Rada mu poviem, že ho milujem. Rada mu poviem, že ho milujem. Anna! Tu, nelež. Lež. Pavol, Timotej! Čo s tebou? Nič. Má horúčku. Rana sa mu zapaľuje, potrebujem bylinky. Felčiara bolo treba zavolať. Pravil som, že bolo treba zavolať felčiara. Netreba! Viem ošetrovať chorých, ale potrebujem bylinky. Bylinky? Nič také tu na náhrade nemáme. Ale pod hradom. Za hradba miesto. Možno, že aj sú, ale nikto sa v tom nevyzná. Pôjdem a nazbieram. Pôjdete a ufungnete. A nám Roland, keď sa preberie, hnáty doláme. Ak sa preberie. Chcem mu pomôcť. Puste ma, kým ešte nie je neskoro. Nech ide v čerty. Aj tak je to všetko kvôli nej. Odkedy je tu, Roland si nedáva pozor. Ako by schválne nebezpečenstvo vyhľadával. Do rany sa nepriateľovi staval. Všetko kvôli nej robí. Čuž! Ale nech ide, keď ti vravím. Nech počuje urodzená, že netreba pohrdať človekom, aj keď ho neľúbi. Prosím vás, puste ma. Puste ma! Pravím ti, nech ide. Keď sa Roland preberie, vezmem to na seba. Počasie na ňu zabudne. A ak sa nepreberie... Choďte si, vaša jasnosť. Ste voľná. Zbavili sme sa bosorky. Zbavili. Anna. Vráti sa. Vráti, keď nazbiera. Si ty ale, Pavol. Videl si ty už pod snehom byliny zbierať? Čo? Dobehla nás. Veď tá nás dobehla. Mňa veru nie. Teba. Ja som to vedel. Tak čo si ju potom pustil? Pretože bez nej aj Rolandovi, aj nám bude... Oj, veru nebude. Nebude. Čo nebude? Lepšie nebude. Vracia sa. Veď ona sa vracia. Ty. A dačo aj nesí. Divné zvyky v tom Poľsku majú. Ty počuj. Pavol. Neľúbi ho? Ja len keď v takej zime spod snehu bylinky. Aha. Mám. Prechladnete. Nemusíte sa báť. Som odolná. Viem. Neochoreli ste ani vtedy, keď... Prišiel som sa rozlúčiť. Rozlúčiť? Hádam, len nechcete ísť s nimi. Hej. Pridlho som oddychoval. Treba sa poobzerať, pospíšiť. No, veď ste ešte chorí. Rána ma už neboli. Vďaka vám.
No, ale nesmiete sa namáhať, môžu nastať komplikácie. Vary sa o mňa nebojíte. Stále sa tu mutajú prepoštoví vojaci a môžu zaútočiť na hrad. Keď tu nebudete... Ako slabená posádka hrad neubráni a Kapitulskí ho dobijú. Ak ho dobijú, môžete odísť. Budete voľná. Tak vy ste ešte stále nepochopili, rytier Roland, že ja to nechcem. Vy ste ešte stále nepochopili, že vaši nepriatelia sú aj mojimi nepriateľmi. No. Teraz mi bolo ťažko, ale teraz mi je ešte ťažšie. Ty ma... Milujem ťa viacej, ako si schopná pochopiť. Ale čo očakáva našu lásku? Akú má budúcnosť? Ty, dcéra vládnúceho poľského kniežaťa. A ja, chudobný rytier, rebel v nemilosti kráľovej. Nie. Nemôžem ťa držať večne medzi týmito múrmi. Nemôžem od teba žiadať, aby si žila po mojom boku. Vo večnej neistote a v strachu. Ale pri tebe necítim ani strach, ani neistotu. A že som dcéra poľského kniežaťa? Ale ty si vládca celého Spíša. No vládcovia, hoci rebelanskí, majú svoje povinnosti. Tak a teraz choď. Dávaj na seba pozor. Vráť sa skoro, budem ťa čakať. Nechám ti tu Mateja ako veliteľa posádky, ktorá zostáva na hrade. S Bohom, láska moja. S Bohom. Kňažná, rúti sa na nás vojsko. Tak sa chystajte k obrane. Nie je to predsa poprvý raz, čo prepoštoví vojaci zaútočili na hrad. Len čo Roland vytiahne pety. Ale to nie sú prepoštoví vojaci. To sú akísi cudzí vojaci. Cudzí? A ich veľmi veľa. Proti takej presile nič nezmôžeme. Matej! Nepoznávam ťa. Okamžite choď na hradby. A chystajte sa k obrane hradu. Prídem sa za vami. Ešte to. Roland by ma zabil, keby sa vám dačo stalo. Vy len tu nápätne sedte pri kozube, vyšívajte a čakajte, ako sa veci vyvinú. Nemudruj, Matej. A choď prichystať všetko potrebné. Poľský znak. Otec. Nad krajem
krajom zbiehajú sa mračná. To poľské knieža prišlo dobiť hrad. A musí to byť prehra strašná. Ak zázrak sám tú bitku nevyhrá. V kniežacom srdci zloba horí. Chce vyrvať Annu z Rolandových rúk. Ona však urovnať chce spory. Uniknúť nechce z lásky sladkých múk. Hneď vyjednáva s poslom otca. Odkáže jak spišská hradná paní, že krakovského vojska vodca len bez meča bude uvítaný. Okamžite choďte za Rolandom, nech sa i hneď vráti späť. Ale na poľské vojsko nech neútočí. O to sa postaram sama, rozumeli si? Rozumeli, vaša jasnosť. Nemeškajte ľudí. Otec! Anna, dieťa moje. Anna, prečo si mi nechcela vydať hrad? Čo to má znamenať? Otecko, predovšetkým dovolte, aby som vás privítala. Privítala, pekne si ma privítala. Matej. Toto je úcta k otcovi, k jeho šedinám. Odpuste, oče. Ale práve slepá úcta a poslušnosť ma priviedli sem. Ale neľutujem. Som šťastná. Šťastná? A ja ti nesiem smutnú zvesť. Barila nie matka. Tvoja matka je zdravá, ale tvoj snúbenec padol. Padol v bitke so vzbúrencami v Sedmohradsku. Možno to nebol zlý človek, ale nesmiete mi zazlievať, otec, ak ma jeho smrť vôbec nezarmútila. Anna! Oče, dobre viete, že som ho nikdy nemilovala. Konečne som voľná. Som voľná a už mi nič nezabráni. Áno, teraz ti už nič nestojí v ceste, aby si sa vrátila domov. Bez ženicha? Prišla som do Uhorska, aby som sa tu vydala. A tak upevnila záujmy nášho dvora v tejto krajine. Ale veď tvoj ženich je mŕtvý. Ale môj milý žije. A kto je ten... Anna, pre Boha, kto je ten tvoj... Ja. Roland, milý. Vrátil si sa. Chlapci ma stihli ešte pred Spišským štvrtkom. No, toto je nehoráznosť. Toto nedovolím, počujete? Nedovolím nikdy! Byť je Roland z Markušoviec. Je najstatočnejší muž, akého som kedy stretla. A jedine on. Počujete, otec, pri všetkej mojej úcte voči vám, jedine on sa stane môjim mužom. Anna, a čo ja? Čo celá tvoja rodina? Na to si vôbec nemyslela? Na našu česť. Keď si bola tu v zajatí, dal som svoje šľachtické slovo kráľovi uhorskému, že tento hrad znovu vydobiem a teba si vyslobodím. Teraz som na ceste do Budína. Pozvali ma. Myslel som, že sa to vrátim ako víťaz. A teraz vlastná dcera, vlastná krv. Vaša jasnosť. Prosím vás znova. Dajte mi Annu za manželku. A ja vám vydám hrad. Nie. Nie, nie. Nechcem získať svoje šťastie z radov na iných.
Naša láska by nikdy nebola naplnená. Oče, pôjdem s vami na kráľovský dvor. Anna. Vedel som, Anna, že si rozumná. Nevydaj hrad, kým sa nevrátim. Naozaj som vás ešte nevidel usmiať sa. Prosím, sadnite si sem. Už niekoľko dní očaruje vaša krása náš dvor. No do dnešného dňa vašu tvár neožiaril ani ten najmenší záblesk úsmevu. Prečo? Mlčíte? Nemlčte stále, kňažna, usmejte sa. Viem, strata vášho snúbenca sa vás bolestne dotkla. A veď, hej, ani my sme neniesli ľahko jeho predčasný odchod. Ale na mojom dvore je dostatočných a slobodných veľmožov. Stačí len prstíkom kývnuť a ja zariadím, aby hoci ktorý sa vám zapáči, šiel s vami k oltáru. No konečne. Konečne ste sa usmiali. Smiem vedieť, čo vyvolalo vo vašej tváričke ten čarovný záblesk. Vaše veličenstvo, priveľmi ste zúžili okruh výberu, čo sa môjho vydaja týka. Ako to myslíte? Povedal som predsa, že si môžete vybrať. A či táto krajina neoplýva inými junákmi, než tými, ktorí sa zoskupili na vašom kráľovskom dvore? Ej, to je už útok. Tak sa mi vidí, že ste si náhradu za svojho snúbenca už našli. No ak sa mu podarí častejšie vyčariť na vašej tvári úsmev, ako sa to podarilo mne, dávam vám svoje kráľovské slovo, že sa postarám o to, aby išiel s vami k oltáru. No tak čo? Prezradíte mi, kto je ten šťastný? Roland. Rytier Roland z Markušoviec. Roland! Ten rebel, ktorý neprávom vlastní môj hrad. Práve ten? Práve ten. Bez ktorého pevnej ruky by bol už dnes váš krásny Spiš iba holou pustačkou. Áno, je na čele rebelov. Ale nedovoľuje im ani rabovať, ani páliť, ba ani vraždiť. Tak sa mi vidí, že poľská kňažna je lepšie informovaná o pomeroch v mojej krajine ako ja sám. Vaše veličenstvo, prosím, neurazte sa, ale ja na rozdiel od vás som sa nedala informovať. Ja som to sama videla a skúsila na vlastnej koži. Vaše slovo, veličenstvo. Mali ste to teda pekne pripravené. Nerozumiem, vaše veličenstvo. O nič som predsa neprosila. Vy sám ste ponúkali. Tá moja slabosť. No ale uznajte, ja predsa nemôžem udeliť milosť rebelovi. Pokiaľ viem, nikto ju preňho nežiadal. Vy nechcete pre neho? Nie. No tak potom ja už naozaj ničomu nerozumiem. A zdá sa len nechcete vy, urodzená poľská kňažná, vydať za kráľom stíhaného rebela. Nie. No veď preto. Ja už som si naozaj myslel, že ste si vybrali za muža toho rebela. Nechcem sa vydať za rebela. Chcem sa vydať za muža, ktorý by bol svojím postavením hodný môjho rodu. Chcem
Chcem sa vydať za župana Spišského hradu, rytiera Rolanda z Markušoviec. To je jediná možná cesta. Ako možno Spišský hrad dostať nazad k majetkom kráľovskej koruny. A Roland je jediný schopný župan. Nedovolí vysokej šľachte svojvoľne šliapať práva nízkej šľachty a zemanov. A tak ich nepriamo popudzovať proti vašej kráľovskej jasnosti. Možno máte pravdu. Ale akým spôsobom ja môžem... Vaše veličenstvo má nemálo radcov. Tí na vaše želanie určite nájdu niekoľko spôsobov, ako sa dá zariadiť, aby na Spiši zavládla skutočná spravodlivosť. A ak nie? A ak nie, budem nútená poprosiť svojho otca, aby Spišský hrad spolu s mojím ženichom pre mňa dobil. Veličenstvo? Tá moja slabosť. Tá moja slabosť. Jeho veličenstvo sa rozhodlo vymenovať rytiera Rolanda z Markušoviec doživotným županom Spišského hradu. Zároveň jeho kráľovská výsosť dáva svoj oficiálny súhlas k sobášu svojho spišského župana s krakovskou kňažnou Annou. A tak sa tento príbeh končí šťastne, veď dvaja, čo sa ľúbia, svoji sú. O nich sa dávno mali písať básne, čo sa aj v budúcnosti dožijú. Niekedy na to zabúdame, čo práve pamätať si máme, len sfúknuť prach a deje ožijú. Keď rinčia zbrane márne láska volá, nik nečuje jej tichý vrúcný hlas. Len málo ktorá skaze neodolá, keď príde pre ukrutný vojny čas. Aj v láske odvaha sa cení, a bola to odvaha ženy, ktorej podľahli zbrane tento raz.